dôvodu pretrvávajúcej pandemickej situácie bol dolnokubínsky Aquarelax otvorený tento rok s obmedzeniami len 4 mesiace. To viedlo k poklesu tržieb a následnému vykázaniu straty na hospodárskom výsledku meskej spoločnosti, ktorá Aquarelax prevádzkuje. Na druhú stranu sa jej krízovým manažovaním počas uzatvorenia akvaparku podarilo ušetriť na spotrebe energii viac ako 220 tisíc eur. Ani to však nestačilo. Dolnokubínsky meský poslanci preto vo čtvrtok 11. novembra jednomyselne schválili na svojom roku zvýšenie základného imania obchodnej spoločnosti Aquacubín o 100 000 eur. Finančné prostriedky budú využité na krytie prevádzkových nákladov počas uzavretia prevádzky. Viaceré odvetvia ekonomiky posledné dva roky veľmi trpia, výnimkou nie je ani cestovný ruch. Takým príkladom je aj práve náš mestský akvapark. Covidová situácia zapričinila, že akvapark na svoju záchranu použil už všetky svoje rezervné zdroje. To znamená, že vyčerpal všetky svoje úspory aj všetku dostupnú štátnu pomoc, ktorá bola schválená a bohužiaľ sa ukazuje ako nedostatočná. Práve preto bolo dnes nevyhnutné schváliť finančnú pomoc na udržanie chodu akvarelaxu. V súčasnosti je prevádzka Aquarelaxu opätovne zatvorená, čo je od začiatku pandémie už tretíkrát. Podľa COVID-automatu bolo kres Dolný Kubín od 20. septembra 2021 v červenej farbe a následne prešiel do Bordovej. Protipandemické pravidlá povolovali vstup do Aquarelaxu maximálne desiatim zaočkovaným ľuďom, čo bolo pre spoločnosť nerentabilné a preto zatvorila. Podľa slov jej konateľa sa aj napriek tomu prevádzka Aquaparku nedá úplne zastaviť a bazény musia zostať napustené. V prípade úplného zatvorenia prevádzky, odstavenia strojov a vypustenie vody by mohlo dôjsť k vážnemu poškodeniu technológií, taktiež by mohlo prísť k usadeniu baktérií a rias. Škody by v tomto prípade boli nielen finančné, ale bolo by veľmi náročné to vrátiť do pôvodného stavu. Epidemická situácia na Slovensku sa aj naďalej zhoršuje a ako subjekt podnikajúci v oblasti cestovného ruchu je najviac postihnutý príjmaním obmedzujúcich opatrení spojených s jeho podnikateľskou činnosťou. Táto skutočnosť obmedzenia podnikateľskej činnosti sa prejavila v poklese tržieb a zapríčinila vykázanie straty. Na hospodárskom výsledku aj v tomto roku. Kedy strata? Na hospodárskom výsledku 30. septembru 2021 bola vo výške 99 tisíc eur. Poslanci schválili Aquarelaxu prvú finančnú injekciu ešte vo februári tohto roka. Dokopy tak do aquaparku v súvislosti s pandémiou museli naliať už 250 tisíc eur. Situácia sa podľa prognoz nezlepší ani v budúcom roku. Budeme musieť spoločne hľadať riešenia, ako vysoké straty postupne znižovať. Mestskej spoločnosti sa však podarilo počas uzatvorenia prevádzky od 15. marca minulého roka do súčasnosti ušetriť na spotrebe energií viac ako 220 tisíc eur. Akvarelax tiež požiadal od Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny finančnú pomoc cez projekt Prvá pomoc. V spolupráci s nájomcami sme si uplatnili dotáciu na nájomné, požiadali sme o finančný príspev, ktorý je určený pre podniky v odvetvi cestovného ruchu, približne v hodnote 125 tisíc eur. Napriek tomu, že naša spoločnosť využila všetky dostupné dotačné možnosti a vykonala všetky riešenia na zníženie výdavkov nevyhnutný náchod prevádzky, je zrejme, že spoločnosť nebude schopná naďalej splácať svoje záväzky.